Dobre. Je to zimný šport? Je zimný. Je to hokej? Je to hokej. No, Marcelino. Pozor, Marcelino. Videli ste, ako si... Vy nie, ale my všetci, áno, ako si vydýchol, Marcel. Dobre, je to generačne. Poďme trafiť generačne. Ja idem triafať. Triafa je jasné. Je to hokej ľadový? Máme množstvo veľkých hviezd pozemného hokeja. A máte hokejku. Ináč, vieš čo? Že ty si sa priučil už my niečo. My ale máme hviezdy pozemného hokeja, ale nie sú tak, len majú horšie PR. Totálni majstri sveta niekoľko násobí. Hokejbale. Počkaj, nie, to nie je pozemné. Hokejbale, áno, samozrejme. Ale nepovieš z fleku, lebo PR proste. No. Vy ste si všimli, ako mám naozaj zviazané ruky aj ústa, nemôžem nič povedať. Ale... Tak som si chcel trošku zasúťažiť, hej? Súťaž. Zaopýtať sa niečo. Hokejka je tam prítomná. Je to reprezentant. Áno. Je to reprezentant... Ty za Slovensko, vieš. Za Slovensko? Je to tu. Dobre. No a spýta sa, či je za Československo. Hral aj... Nie, nepýtaj sa. Hral aj v zahraničí? Hral. Na gitaru? Hral? Ak hral v zámori, tak je to... Sme veľmi... Hral v zámori nejaké kapele? Nehral, tak ideš ty. Hral v zámori? Ja to si schválne. Áno, schválne. Dobre. Ja už nechcem hádať, lebo to bude Marcel, vyzerať... Marcel, daj šnúru. Ako keď Marcel hral na klavír. Ale ja som nepočul odpoveď. Hral v zámori? Ale nie v kapele. No tak on ti to chcel posunúť. Ale však kapele, však ako... Marcel, nesmieme rušiť chvíľku. No. Marcel. Takže veľmi rád by som dal slovo Marcelovi, ktorý dnes nič nepovedal. A chcel by som dať slovo tým, že sa opýtam, či hral v zámori v nejakej kapele. Nehral. Nehral. No. V kapele. A hral v zámori? Áno. Okay? Áno. No, tak povedz meno a vybavené. A je vybavené. Samozrejme, že je to hokejista, ktorý už nie je. Je po svojej aktívnej kariére. To je veľmi dôležité, áno. To znamená, že je to hráč, ktorý už nie je pod zmluvou. Dobre sa pýtaš. Ja viem, prečo sa pýta, lebo aj niektorí neaktívni ešte zmluvu majú. Presne tak. Ale v podstate aj Marian Hossa, aj Marian Gáborík ešte stále majú zmluvy. No a teraz... Vieš čo, Marian? Pýtaj sa ty, ja ti to pošlem rád. Musím povedať, že toto je pre Marcela naozaj zodpovednosť, lebo väčšinou, keď je športovcov, tak sa to háča. Borisa sme nemali ešte, Valabika. Mali? Tak sa to nebol. No, ide o to, že je to hráč, ktorý hrá v poli? Alebo teda hral? Áno. Nie je to brankár, nie je to Rasťo Stajan, nie je to Jano Lašák. Je to hráč, ktorý hral vo východnej konferencii v NHL? Čo? To ja vôbec neviem, čo sa... Ja toto neviem rozlíšiť. Ale on snáď áno. Dobre, poď ďalej. Áno? Aj. Áno, aj. Hm? Hral na pozícii útočníka? Áno. Marce, to je tvoja... To je tvoja spanila, vidíte, že... My už môžeme ísť na... Počkaj, kladajte. No, videli sme sa minulý týždeň na partiu Mariana Hossu? Nie. No ale teraz poď dávaj otázky, dobre, lebo tak, ja... Teraz ja... Východná, ja, západná je... konferencia... Marcel, nahadzuj. Marcelko, poď. Ale opýtaj sa, či, z ktorej časti Slovenska je. Tak si myslíš, že mi povie? Z ktorej časti? Áno. No, skrátka, vylúčovacím spôsobom zistíme. Netuším, kto to... Môže to byť veľa hráčov. Môže to byť, ja neviem, môže to byť Laco Naď, neviem, či tu bol. Laco tu nebol. Nebol. Ale on hral hlavne v západnej konferencii. Či má film? Keď má film, tak je to Laco Naď. No, opýtaj sa, že či... Áno, mám sa spýtať, či máte film. Ale ako nerozumím tomu, ale neviem. Dobre, teraz o ňom? Je film, skrátka. O ňom? Áno. Hej, tak... Má. Spýtaj sa, či hral v St. Louis a v Arizone. Mám sa spýtať, či ste hrali v St. Louis a v Arizone. Hral. Tak sa opýtaj, že... Spýtaj sa, či hral aj v Dallase. A že či v Dallase? Hral, ale pozri, ako nám Forgáčo žil. Áno, hral aj v Dallase. A že či jeho prezývka v šatni je meno nejakej inej národnosti? Je, čo? A že či som urobil rozlúčku na majstrovstvách sveta v Košiciach. A že či vám robil rozlúčku Marcel v Košiciach? Nie? To neviem, ale v Košiciach sa lúčil s reprezentáciou. Tak a čo, si ma nepamätá? Tak ja hovorím. Ja pamätá, veď to je on. To je on. On začínal hrať St. Louis s Mišom Hanzušom a s Palom Demitrom. Ladislav Neji. Laco Naď. Je to Laco Naď, áno. Bože, trápili sme sa, no. A kde si hral, Lacko, kde si hral vo východnej konferencii? Som trošku pokúkol. Trošku si ma pomotal, no. Lebo toto dávaš otázky, na ktoré sme nevedeli až tak rýchlo odpovedať, teda minimálne ja nie. A Laco Naď ukončil kariéru minulý rok. Áno. Ešte len. To je ťažké a veľké rozhodnutie pre hokejistu. Ty máš 41 rokov, to ešte hokejisti sú funkční. No ešte som mohol hrať, som mohol potiahnuť ešte 3 roky kľudne, ale... Už som sa cítil tak, že som aj povedal, že posledný rok je to mojej kariéry a
A tak to vypalilo, že som sa lúčil v Košiciach a bolo to super. To bolo po zápase s Dánskom, ak sa nemýlim, bolo to áno, tak? Áno, áno. Tak si to ešte dobre, ja pamätám. Ešte dal rozhodujúci nájazd. Mm. A boli slzy. Tak až na druhý deň je to veľmi emočná vec. Tak je to určite, no, tak tie spomienky prišli až na druhý deň a v tej chvíli som až tak to neprežíval, ale až tie pocity boli na druhý. A v šatni bolo čo? A v šatni bol pokrik, Trto tam začal kričať a nejakú pesničku mi vymysleli. A bolo to zábavné, akože sme sa zabavili, mali sme potom rozlúčku aj takú spoločnú večeru a škoda, že sme nepostúpili ďalej, lebo... Ale hrali ste super, tá emócia tam bola. Áno, ale to vždy to domáce prostredie, ja mám pocit, že to trochu zväzuje ruky, že tí chalani majú naložené tak pomyselne na pleciach. A tá ďalšia, tá hokejová generácia, ktorá ešte len rastie, bude taká úspešná ako vy? Budeme mať opäť medaily z majstrovstiev sveta? Ja si myslím, že áno, ale bude to trošku trvať a jak sa tu spomínalo, 15 rokov, trošku sme zaspali dobu a dúfam, že to Miro Šatán svojimi ľuďmi to rozbehne. A treba sa venovať hlavne tým deťom a podporovať ich. To je jasné, ale budeš aj ty toho účastný? Zatiaľ momentálne nie som v takých štruktúrach. A nemáš nejaká trénerská motivačná vec, lebo tak ty si veľké meno slovenského tak, hokeja. Tak trénerom ma zatiaľ nebavil, nehovorím nikdy, takže možno neskôr, ale uvidíme, že čo čas ukáže, možno za 3-4 ročky, možno, ale na trénerskú dráhu nejak ma to nelaká. Môžem sa opýtať? Túto otázku, ja iba poslednú som dal všetkým chalanom, ktorí tu boli, teda tým, ktorí už aktívne nehrajú. Čím chýba ten hokej? Schválne, že či to trafíš? Čo hovorili ostatní? Ja tie šatni, no, tie príhody a tie podpichovania, tak sranda v šatni. A tá makačka na tréningu už až... To až nie, to sme si zvykli, ako, ale... To už išlo, hej? No, to podpichovanie lebo v šatni hlavne. Lebo Ľubo Višňovský hovoril, že má zrazu veľmi veľa času a že si to užíva, ale keď som povedal, tak si vychutnávaš, deti hovorí, hej, ale iba chvíľu, niekedy by som radšej odišiel potom na tréningy, čo je celkom logické. Ja som sa chcel opýtať, že keďže vlastne Laco je už teraz na dôchodku, že či je za ten 13. dôchodok, alebo nie. Ja sa chcem opýtať, Laco, že keď už si teraz na tom dôchodku, sleduješ letáky reťazcov, hej, že z Labove. Či ti to vypočítavali z toho košického platu, alebo z Arizonského platu? Ladislav Naď je náš tajný host, respektíve v túto chvíľu už bol náš tajný host. Ďakujeme opäť veľmi pekne, lebo toto už je úplný záver inkognita a veríme, že budete aj pri tom nasledujúcom. Krásny večer vám prajem. A darček? Čo darček? Darček pre Jojku, samozrejme. No výborne, ja som Jojka. Joj, Mišo. Áno, áno, áno. Ďakujem veľmi pekne. 2,65x8. To potrebujem ja. Stabilizačne, nie na 8-15 roky. Na 20 minimálne. Tak už robte, že by to tam na 50 roky. A takže, keď príde ku mne dobre na lade kamarát, keď čurkne tam, no leta, treba mi na záchod, a idem len tu do kriakov. Tu si všetko domachím, tu domachím. Do prírody. Stabilizátor. Hej. A my domáli, že tak šmerdia, tam chodí šikať pes. Nie, hej, hej. A tak bude, kamarát.